Čaute, tu je Zemáček. Zdravím všetkých streamerov, tu je Rickon svoj DLP a ja už nebudem na toho. Super. To je každého dobrá správa. A je tu prvý diel Happy Wheels. A máme nejaké cukriky, takže zase budeme vyžívať. Ja som to myslel. No jasné. Ale nie. Za to sa ospravedlňujem. Dáme si podľa ratingu. Rating? Oh my god. Podľa ratingu. To je debil. Ja sa postavím v toho pyramídu. Dáme si toto, čo má najmenej ratingu a ako prvý začínam ja. A prepáč, je trochu posunutý ten obraz asi. Dial spas, neviem čo to znamená. Asi, že mám to ísť. Ricnal sa, vieš? Nie, skúste napísať do komentárov. Čo znamená dial spas? Aha, niečo so Spaceom asi. Tam je pekná ona, jak sa volá, Miley Cyrus, I gonna be a wrecking ball. Kokos, jak mi tú hlavu. Kokos sa je... Ježiš, ja som... I believe I fly, but fuck it. Ja som videl tú onu minulú... Čo, ja ešte idem? Áno. Nie. Už nie. On to už celé vyžeral, to je debil. Ale nie, sorry. To je debil, teraz to doniesol a už to vyžeral. Asi, že keď je tam toho tak málo. To Tam je, je 5 cukríkov. Kto by to nezožral? to je dobré, ale však ja som mal 2, ty debil. A ty si nemohol mať len 3. Nie je tam viac. Gonna be a wrecking ball. Ale idem celé. Why not? Miley Cyrus. Už nič nejdem ďalej. A každý jeden level pôjde jeden z nás. To ako aj ja budem hrať? Jej! A to menej roboty. Super, nechceš hrať, ok, budem si všetko len ja. Jej. Takže budem to natáčať len ja, lebo... No, len ja, lebo on je Ricnal svek, je debila, nevie to hrať. Ja to viem hrať. No, napokon od teba. No tak dobre, ale ja vždycky idem v pohode a zrazu tam iná, nikdy si na ňu nemôžem spomenúť. Wrecking ball! A to rozhodne vždycky. Že? A chcem sa opýtať, či sa vám páči to, že do let's playov a do všetkého dávam hudbu. Nie. Neklam. Hlavne pri tom 5. dieli SF Game, to si mi ukazoval a milí diváci, bol tam počuť hudbu najprv, ale to bolo dobre, začiatok bol v pohode, ale bol tam šum a potom pri konci niekde tá hudba strašne začala húčať a jeho tam nebolo počuť. Dobre, ale skús natáčať bez mikrofónu, tak aby tam nebol šum. Aha, no vlastne cez Audacity, ale mne to zdá nejak nejde jak všetko, môj notebook. Nejde. Trollbook! Ozaj je ultrabook a všelijaké tie debilní, tak ja mám trollbook. Ako máš Samsung Galaxy Mini Pro. Kokos, to sa nedá dať. Môžeš pamatovať. I'm gonna be a Wrecking wrecking ball! ball! Mali by sme zavrieť okno, všetci nás počúvajú. Backflip! No, frontflip. Jo, žijem. Ježiš, prečo tu mínu proste neprestaň? Ako môžem ísť na bicykli bez nôh? To mi nedáva zmysel. Zavri to okno. What the fuck? Zavri to okno. Jo! Konečne to bylo. Konečne. Loser. Wow, damn it. What the fuck, UFO? Hello, man, I can help you. No, blah, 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 stupid alien. I say stupid alien! Wow. Yeah, UFO. Or not. Yeah! Yeah, bitches. Kde máš yeah? What the fuck? To bola wrecking ball. Look at the wrecking Win! Or not. What? Tak, toto posledný skok nedám. To je ako fakt. To troll? Aha, není to troll. Není to troll. Tam má rating 5, tak. Daj to sťocha. Dáme si tú matku s deťom. What the fuck? Jaký naplašený.
Aha, to je to Raid 5, no. Ja te jebem tvoje No Raid 5. jasné. Dáme nejaký normálny až. Prečo sa to volá Rogue Swing 5? 5 stars. Dáme si teda len tohoto, len dvoch. Aha, tak to je len jeden. Yeah! Prečo mám zadok za ty ty čo? To tiež nevšívam. Ježiš, tu dáme nejaký blok? Mega quiz. Dáme oného na quiz. Máš tvoj? Nie, tohoto som nechcel na quiz. Aha, to je jedno. Bože, PewDiePie, dáme... Ne, PewDiePie, aký kapitán? Tu neviem. PewDiePie. Nepochopil som tomu, lebo som si to Ale neprečítal. Ja bych dal PewDiePie. Ja preto, lebo som si to neprečítal, vieš? Ja mám PewDiePie. No ty, ale ja to bych. What the Tak toto nebolo dobre. To som nepochopil, taká veľká jama a nemám nejako to preskočiť. Že? Zemaček to nemám ako preskočiť. Skús 230 pop! A teda! Toto daj, 340. Čak jasné, keď už som sa na hentom Shut zabila. up! Ja som sa na hentom zabila, ale to len preto, lebo som... Koľko? Áno. Co ty dal si pizol? Jaký poze? Aha, ešte bicykluje. Ešte bicykluje. Počúvam, máme... What the fuck, to čo Aha. je? Aha, ďalší Hell Donation. Tak. What the fuck? Ale ja mám Impossible. Aha, sorry. No ty kokos, už si to prehral, daj to mi. Sorry, bro. Restart lever. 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 Dáme na to taktiku, takže dáme shift, toto. Skúsime takto. Aha, to nič. Tak skúsime ešte raz, takto. Impossible. Drž piču, ty kravu. Ja som. Nie som. Tak poďme už to skončí, kokos! Blade Horror. To bude niečo zaujímavé. Niečo hororové. Úplne hororové. Aha, ja som si nevšimol, že tam sú nože. Tento level si chcem ja skúsiť. Potom, jak ho nedáš. Počkajte, Nekýchaj. Ale drž hubu. Musím vystrihnúť. Pizda. Dobre, skúsim to. Skúsim. Počkaj, čo sa s tým stane? Nič. Aha. Da mi dali tí nožničky. Nožničky. Čo to je? To sú páratka do zubov. Kokos, level Máš 2. to v riti, ale pome! Ideš ďalej. Máš to v riti, ale pome ďalej. Čo ukáž? Kokos, jak... Ten zvuk, ale dosť je... Ten zvuk je dosť divný. Toto ťa už roztrhne. Toto ťa roztrhne. Keby si to pozeral ešte tak. Ja som rád. Ale ten zvuk bol dosť divný. Na čo to dvakrát restartujem? Ježiši, jaký debilný spôsob máš to. No to bol pekný backflip či frontflip. A do prdele. Ty nevieš ani... What the? Ty nevieš ani rozdiel... Oné... Povidia si môj ničky. Fuck the baby! Fuck the police salary. To je jedno. Oh yes. Tak dáme si... Koho si dáme tohoto debila? Kill your ex. Prepáčte, že je to zle posunutý ten obraz, ale fakt tu sa to na tom onom Try to nedá. kill me, bitch. Neviem. Ideme toto... Run, old man. Motherfucker. Tam bola tá gulička, si nevšimol. Ale však toho... Ale tak, tu ťa oné nabere, ale však tohoto oného tlšťocha by to nemalo... Jak tam bugol. To je iný Čo tam troll. učíš, ty kokos? To je iný troll, ale toto. Ale to je prvýkrát to bolo. Ja bych z toho vyskočil. Daj Zetko, keď tam budeš, hej? Dal som. Aha, a teraz sa z toho niečo nevídané. Máš to v prdeli. Ale prežil, prežil. Poďme! Jo! Platí to? To platí. Uaj! To čo? Dobre, dal som to. Ona ti usekla hlava, keď si tam prišiel. Tuto oni, recimo, to budeme nehrať. Lebo on je tu oný ako host. Ja už nebudem na to ďalej. Ja
Ja zaprvé vôbec na to nemám čas. To bolo pekné. A... Ja som úplne zapozeraný. Ja, počkaj. Vôbec na to nemám čas, za prvé. A potom aj nemám na to čas. Dva dôvody. Nemá na to čas proste. Nemám na to čas, ale fakt, teraz nemám na to čas a nemám takú kvalitnú kameru ani proste... Kameru. No, Mobil. kameru, mobil. Samsung Galaxy Troll. Jo, teraz mi to len ruku a hlavu. Ne, bebe. Nepúšťaj tu pesničky, Sorry. budem mať oné problém s autorskými právami. Copyright. Synka to zabila. To vyskočiť aj. Ale tu nejde skákať na tomto. Ale ide. Čímž. Kurva, ty máš... No, už oné. No áno. Teraz hovor. Ja som pozeral do spoločne. Čo? Ty si vypravíš. What the fuck? To čo robíš? Motherfucker. Dobre, dal som to. Zajebala Čo to tam je synka. napísané? I don't know. But... What the... Hell. Say. Ale Jak hovorí peklo? why not? Však prečo ne? Ježiš, ďalšie kopie. Prečo to by celý svet nič nehráva? Nič nehrá. No tak idem hrať CF Game, lebo tento je bot. Šudruj za vagínu. Ja neviem, ale to musí byť dobre, ono tam uchopiť, vieš ako. Počkaj, dáme tento To pogo. musím tam dobre uchopiť, áno. Nie no, ty debil, mi toto ide ukazovať. Ježiš. King Debil, útočím na King Debil. CF Fakt? Game. Áno. 20... A dal ma! Sorry, bro. Toto je super taktika. Hej, zase je to jak s tým oným Flappy Birdom. No, ja tu hrám... Yes, ďalší epic! Rukavice! Kokos, to je... Ďalší epic! Woo! On predkou dal Počkaj, však to... Ja som dal ďalšie podzemko. Hen ten pozemku bol teraz 14, a ty si 16. No, No a? tak to preto. Ty si tie podzemka nedával predtým, že? Ty si na Nie. ne nechodil. Nie, ja som dal iba toho prvého, toho ducha, či čo to bolo. No. A potom som išiel na toho kostlivca, to mi padli tí čižmy a teraz mi padli zase rukavice. Však, ale to si až teraz dával podzemka, až dnes? No. Však to je na S2, že? No. To si nedával doteraz podzemka? Nie, ja som si plnil úlohy. Prečo si nedával podzemka? Ja som si chcel zarobiť proste. Ježiš, tak teraz sa môžeš... Ježiš, a že prečo to tie epiky sú také šitné? Ty máš úplne šitné inak tie epiky. No ale na začiatku je to dobré. Nie. Lebo však to je plus 5 a ty si nejaká 18. Viete, musím mu to radiť, lebo on je začiatočný. Ježiš! No jasné, ale musím vždycky byť ten najhorší a ty nemusím radiť. Ježiš, on sa tu za všetko odúva. Nie, ale tak prosím. Nechaj mi to, dobre? Je to môj... Ja postavím. Gold! Haha. Nenadávaj, budú to dívať na deti. Dobre, dáme Piku. nejaké pogo. Lebo mňa tieto Gogo. veľmi bavia. Celkom. Neviem, prečo som dal tie druhé s veľkým, no, ale to je nevadí. Jebaný netopír. Dáme úplne posledné. Neviem prečo. Pogo, mám gogo, zasrané. gogo. Pogo jump normal, this is it. Pojok, No to som pochopil, že to som ja ako... Pogo jump, normal. Do čoho máš vliesť? Aha. No to som pochopil, Do že... toho máš vliesť? Harry Potter! Slaj. Harry Potter, motherfucker. Koľko už natáčam? Chvíľu už, tento bude asi dlhší diel. So Justin Bieber! 23 minút. Čo to Jaký vyzerá? ups?
to zastavím. Si pro? Áno, ja som. Toto je zatiaľ... Aha, JP! Toto je moje zajtra. Zatiaľ najdlhšie video. Ale To je moje zatrajšie video. Som pro gamer. Nehovoril by som, Gamer. keďže moja najlepšia hra, čo som zatiaľ hral, bolo Vice Cityko na PSPčku. GTAčko, keby si nevedel niekto. Boha, on to predáva na bazoš. Áno, tak ale kto chce, kupujte. Ja si to kúpim. Za 111 € PSP. Ale na čo mi to bude, keď už nebudem natáčať. To som to nepochopil. Ale tak prečo mi natočí? Ježišboha, ja som zapol zasa hru, ktorá má hudbu! Ne! Už je to vidím. Aby nebol copyright, viete. My tu hovoríme... Jak sa prihol? Že? Ne, stratil čepičku! Musíme ju ísť zvládať. Aha, hen tam je. Kokos, ja som... Parko... To je... Kokos... Jen máš bratra. Neviem. To som ja. Novajčná dvojča. Novajč. Dobre. Sa prehýbal tam. No, no! No, baby. Poď zachrániť bratra. No, prdák. Jako to pichol. V môj zmysle. Len tam, jak tam pozuje. Wow! Kto zas? Ja som Matrix. Jak mu odjebal hlavu. A ešte žije. Že... Jak šváb. Dobre, tak toto už nebude. No tak myslím, že To je to moc by... morbidné. Myslím, že... No, dáme ešte jeden level. No. Dáme napríklad nejaké... Nie. Impossible. Nie. Dáme parkour. Parkour. Šampión. Parkour. Diga, čo nedáš mi parkourun? Ne. Free button. The fuck? What the fuck, bitches? What? Áno, prdelová taktika. Fuck. Ups. Ja to tam ukazujem rukou. Voj, čo robí? Tak Som mohol skočiť. Ježiš. Impossible! Impossible! Motherfucker. Tam bol fuck? No však, ty si slepý. Áno! No. Tento malé decko sa zachránilo a ja nie. Dobre, takže toto bude koniec tohto videa, je to taký dlhší diel. Neviem, má to 27 minút, ale ešte to dostaniem, tak neviem, no. A čaute. Lajkujte, odoberajte, komentujte. Takže, Hlavne nám povedzte, čo bolo v tom prvom leveli, to Dial Spas, alebo čo to tam bolo. ty si to zapamätal, ja nie. Takže, No, takže to proste napíšte do komentárov. lajkujte, počkajte. To som už povedal. Ak sa vám video páčilo, lajkujte, komentujte, odoberajte. Ak sa vám nepáčilo, tak Dislajkujte. Nie, napíšte koment. No, keď sa vám nepáčilo, tak sadnite si na kaktus. ty zdebil. Dobre, čaute.